Aj verejný priestor si zaslúži starostlivosť. Stojíme pred zariadením sociálnych služieb Hrabiny v Novej Bani. Dúfame, že proste tá voda priláka aj nejakých míst, stáčiky, ktoré by zase tie deti mohli pozorovať z toho chodnička, z tých lavíček, ktoré tu vybudujeme. Aby spríjemňoval život po celý rok. Chceme sa vám všetci poďakovať za to, čo ste pre nás spravili. Veľká vďaka. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.